Tak moja prvá otázka je, čomu ste sa chceli venovať, keď ste boli na škole, teda keď ste boli ešte dieťa, a či to bolo vždy vašim snom ísť do vesmíru? Tak ako malý chlapec som chcel byť určite všeličím, samozrejme aj kozmonautom, pretože v tých časoch to bolo veľmi atraktívne. Tá kozmonautika bola ešte len v plienkach a bola veľmi ostro sledovaná na celom svete. Takže určite som chcel byť aj kozmonautom, ale postupne, jak som dospieval a začínal vnímať svet racionálnejšie, tak som pochopil, že Československo malo svojho kozmonauta, Vladimíra Remka, a ani sa neuvažovalo o tom, že by ďalší občan Československa letel do vesmíru, a takisto keď došlo k rozdeleniu Československej republiky a vzniku samostatnej Slovenskej republiky, určite nikoho ani vo sne nenapadlo, že v tak krátkej dobe po vzniku bude mať možnosť Slovensko vyslať svojho človeka do vesmíru. Takže som sa snažil venovať maximálne svojmu vlastnému povolaniu, ktoré bolo vojenský stíhací pilot. Až keď sa táto možnosť vyskytla, keď ruská strana ponúkla slovenskej strane možnosť deblokovať časť toho veľkého dlhu, ktorý mala voči Slovenskej republike tým, že pripraví dvoch občanov Slovenska na let do vesmíru a jeden do toho vesmíru aj poletí na vtedy ešte existujúcu stanicu Mir. Ďakujem. A ja teda sa pýtam na to ďalej otázku, že aké sú všetky kroky na to, aby ste sa stali astronautom, lebo ono sa to nedá len tak ľahko vyštudovať, či? Tak samozrejme, stať sa kozmonautom alebo astronautom nemôže každý. Ja som mal to šťastie, že ako som spomenul, že som bol vojenský stíhací pilot a bola daná podmienka, že do konkurzu na prvého slovenského kozmonauta sa môžu prihlásiť vojenskí stíhací piloti s klasifikáciou LA1, to znamená piloti stíhacích nadzvukových lietadiel. Takže tu bola výhoda v tom, v mojom povolaní, ale v súčasnosti sú už tie podmienky trošku iné, pretože v súčasnosti ten vesmír sa skúma takisto ako na Zemi. To znamená, všetky vedecké odbory, ktoré sa aplikujú na Zemi, tak sa aplikujú aj počas tých vesmírnych letov. Takže v súčasnosti do vesmíru sa už dostávajú nielen letci a piloti, tí väčšinou sú ako piloti tých kozmických korábov, ale ostatný personál, či už technický personál alebo vedecký personál, to sú odborníci z rôznych oblastí. To znamená, keď sa chce človek stať kozmonautom, musí hlavne študovať jazyky, aby bol schopný sa dohovoriť v zahraničí. A druhá podmienka je, musí byť v dobrom zdravotnom stave, v dobrej fyzickej kondícii, aby vydržal všetku tú záťaž, nielen fyzickú, ale aj psychickú, ktorú musia podstúpiť tí ľudia, ktorí sa pripravujú na kozmický let, a samozrejme aj kozmonauti počas kozmického letu. No a potom samozrejme musí byť špičkový odborník tej danej konkrétnej oblasti. Takže vlastne poznať jazyky, byť špičkovým odborníkom v tej svojej oblasti a byť vo vynikajúcej fyzickej a psychickej kondícii, aby som dokázal zvládnuť i tú náročnú prípravu samotný kozmický let. Tak, mám ďalšiu otázku. Motivovali by ste mladých ľudí smerom k letu do vesmíru a jeho objavovaniu, a ako presne by ste motivovali mladších? Tak samozrejme, vesmír je obrovská neznáma i napriek tomu, že sa tým vesmírom ľudstvo zaoberá od okamžiku, kedy začal človek vnímať svoje okolie. Jeho prvé pohľady určite smerovali aj k oblohe, kde sa diali obdivuhodné veci. Mnohokrát aj svoju činnosť človek podriadoval tomu, čo sa dialo na oblohe, riadil s tým svoju činnosť, či už v poľnohospodárstve, v oblastiach rôznych náboženských rituálov a podobne. Takže ten vesmír je jedna veľká neznáma. Vesmír sa neskúma len z vesmíru, ale vesmír sa dá skúmať aj zo Zeme, a to lietanie do vesmíru, to je len taká špička ľadovca. To je to čerešnička na torte, pod tým je obrovská, široká základňa, či už vedeckých, výskumných, vývojových, ale aj výrobných aktivít, ktoré musia prebehnúť na to, aby sa ten kozmický koráb, nejaká tá družica, nejaký ten výskumné zariadenie alebo aj ten človek do toho vesmíru dostali. Takže byť súčasťou vesmírneho výskumu neznamená len byť kozmonaut. A tu vidím ja veľkú perspektívu u mládeže, hlavne u nás na Slovensku, pretože Slovenská republika sa stala nedávno asociovaným členom Európskej kozmickej agentúry. To je agentúra, ktorá má svoj vlastný vedecký kozmický program, má aj svoj oddiel pilotovaných letov,
takže ľudia sa môžu v súčasnosti zapájať veľmi aktívne zo Slovenska do týchto programov a ako som povedal, tie pilotované lety, to znamená lietanie do vesmíru, je len tá špička ľadovca, ale obrovské uplatnenie môžu nájsť v oblasti výskumu, vývoja a na Slovensku sú vynikajúce, alebo mohli by sa vytvoriť vynikajúce podmienky aj v tej oblasti priemyselnej výroby, aby sme neboli len lacnou pracovnou silou niekde vo fabrikách pri tých pásoch výrobných, ale aby sme mali vzdelaných ľudí, ktorí dokážu prinášať výrazne vyššiu pridanú hodnotu, to znamená, dokážu sa podieľať na tvorbe, vymýšľaní, konštrukcii a budovaní týchto vesmírnych zariadení, ktoré sú v súčasnosti všade okolo nás a tie vesmírne technológie zasahujú do nášho života v takej miere, že si to ani nedokážeme uvedomiť. Nie sú to len tie GPS-y, ktoré riadia naše autá, aby sme sa dostali tam, kam potrebujeme, ale vo všetkých oblastiach, či už je to zdravotníctvo, či už je to v poľnohospodárstve, v lesníctve, v ochrane životného prostredia, kontrola ovzdušia, kontrola morí, dokonca aj hľadanie nerastných surovín a podobne. Proste všetky oblasti v súčasnosti využívajú vesmírne technológie. A potom nadväzujúca otázka na to, že či si myslíte, že by sa o tomto malo viac rozprávať na základných a stredných školách ako možnosť toho budúceho pracoviska, že či v tom vidíte nejakú budúcnosť? Samozrejme, jednoznačne spoločnosť sa začína tomu prispôsobovať. Na Slovensku vznikla vesmírna kancelária, ktorá má také dve zložky. Jedna je taká legislatívno-právna zložka, ktorá má na starosti koordináciu vnútroštátnu, aj koordináciu so zahraničnými partnermi a zahraničnými vesmírnymi organizáciami. A potom je to zložka priemyselná, ktorá je súčasťou SARIO a tam má na starosti práve zapájanie slovenského priemyslu do týchto technologických, výrobných a vývojových procesov v oblasti vesmírnych technológií. Takže to uplatnenie tu ľudia nájdú veľmi prakticky. Ďakujem. A potom vy ste teda boli mimo Zeme, mimo našho domova, že aké to boli tie prvé pocity? To je asi taká najčastejšia otázka, ale je to veľmi zaujímavé. Tak samozrejme je to veľmi zaujímavé, pretože sa človek dostane do prostredia, do podmienok, ktorými sa malo možno stretnúť veľmi málo ľudí. Tá príprava je na to zameraná. Tie prvé okamžiky v tom vesmíre nie sú úplne komfortné, pretože telo sa dostane, ako som povedal, do podmienok, ktorými sa bežne na Zemi nestretáva. A keď sa dostane do tých podmienok toho bezváhového stavu, tak začínajú prebiehať v organizme pomerne drastické zmeny a tie prvé dni nie sú veľmi príjemné, pretože sú tam rôzne nepríjemné sprievodné javy. Tá adaptácia je rôzne rýchla, u mňa to prebehlo v priebehu niekoľkých dní, zhruba po 4 dňoch tie nepríjemné príznaky tej adaptácie na tie podmienky bezváhového stavu odzneli a potom je to už samozrejme oveľa jednoduchšie, pretože s tými sprievodnými nepríjemnými javmi patrí napríklad veľké bolesti hlavy, totálne rozhodený vestibulárny systém, ktorý umožňuje človeku orientovať sa v priestore, totálne rozhodené biohodiny, pretože ten čas tam funguje úplne ináč ako na Zemi. Striedanie dňa a noci nie je v takom rytme ako tu na Zemi, že je raz za 24 hodín, ale tam pri každom oblete, jeden oblet trvá 90 minút, takže za pozemských 24 hodín my obehneme okolo Zeme 16 krát, takže nám sa za 24 hodín vystriedá deň a noc. Takže tých faktorov, ktoré relatívne negatívne vplývajú na ten ľudský organizmus, je veľa, aj samotný ten bezváhový stav, ale v podstate človek je schopný adaptovať sa na všetko a vďaka tvrdému tréningu, ktorý sme museli absolvovať pred samotným kozmickým letom, mali sme si aj možnosť uskúšať tie podmienky bezváhového stavu, síce krátkodobo v trvaní niekoľkých sekúnd, ale vedeli sme, do čoho ideme, vedeli sme, čo máme robiť, ako sa správať, aby tie negatívne dopady toho kozmického letu, či už z krátkodobého alebo dlhodobého hľadiska, boli čo najmenšie. Ja mám ďalšiu, že ako vidíte budúcnosť výskumu v oblasti vesmíru na Slovensku? Tak Slovensko, si treba uvedomiť, že Slovensko nezačalo svoje aktivity v oblasti výskumu a mierového využívania vesmíru môjim kozmickým letom a ani neskončilo. Začalo to dávno predo mňou v období Interkozmosu, keď letel ten spomínaný Vladimír Remek, to bolo v 80. rokoch a tie aktivity slovenské v tejto oblasti pretrvávajú až do dnešnej doby, čoho dôkazom je aj to, že sme sa stali, ako som spomínal, tým asociovaným členom Európskej kozmickej agentúry. Takže v tejto oblasti nie sme žiadnym nováčikom, máme veľmi dobré meno, veľmi dobré postavenie.
Trošku je smola, že sme zaspali tých 20-25 rokov po tom kozmickom lete, vtedy sme nevyužili tú vlnu, na ktorej sme sa viezli, pretože sme sa zapísali veľmi dobre do tej kozmickej rodiny, či už po tej odbornej stránke, či už po tej vedeckej stránke, len potom nastal trošku útlom. Teraz si začíname uvedomovať, že ten vesmír je budúcnosťou, nielen z toho dôvodu, že v podstate všetky oblasti v súčasnosti využívajú vesmírne technológie, ale aj z toho dôvodu, že život na Zemi nebude existovať do nekonečna. Proste tie vesmírne zákony a ten vývoj vesmíru nevieme nejakým spôsobom ovplyvniť a dojde doba, keď Zem bude neobývateľná. To je síce otázka niekoľkých miliárd rokov, ale môže sa stať, že už oveľa skôr my sami si tú Zem zničíme a stane sa neobývateľnou. Preto je dôležité, aby ľudstvo už v súčasnosti hľadalo alternatívy, kde by sa mohlo presunúť, pretože ako som spomenul, podmienky vo vesmíre sa budú vyvíjať tak, že Zem bude o pár miliárd rokov neobývateľná. Taktiež sú tu veľké možnosti výskumu toho vesmíru, pretože v súčasnosti si môžeme povedať, že poznáme asi 4% vesmíru, ktoré vieme nejakým spôsobom odôvodniť, dokázať. Zhruba 20 až 24% toho, čo je vo vesmíre a čo sa tam deje, vieme nejakým spôsobom teoreticky odôvodniť alebo matematicky odôvodniť, že asi takto by to malo fungovať. A zbytok, to je tá obrovská neznáma, o ktorej nevieme doteraz nič, len vieme, že by to tam malo byť. Nevieme ani ako to nazvať, nazýva sa to buď antihmota alebo antienergia, nazýva sa to čierna hmota alebo čierna energia. Nevieme, čo to je, ako to funguje, ale vieme, že také niečo tam musí byť, lebo bez toho by tá rovnováha vo vesmíre nebola a ten vesmír by nefungoval, ako je. Takže tie možnosti skúmania toho vesmíru sú neobmedzené. Ďakujem. Potom my sme sa pýtali našich žiakov, či majú nejaké otázky na vás a tam bola taká jedna najčastejšia, takže vy ste to videli na vlastné oči, vy ste presvedčení, že či je Zem plochá, alebo že či je nákoritná. Môžem potvrdiť, že Zem nie je plochá, pretože keď bola plochá, tak nemôžeme po kružnici obiehať okolo nej a stále na rovnakej výške, takže potvrdzujem, že v žiadnom prípade Zem nie je plochá. Lebo neviem si ani predstaviť, ako by sme okolo Zeme mohli oplávať na lodi alebo prejsť autom, keď bola plocha, lebo by musela niekde končiť. Takže potvrdzujem na vlastné oči, už som to videl aj ako stíhací pilot, keď sme lietali na stíhacích lietadlách, ktoré dokázali dosiahnuť výšku až 20 km a už tej výšky 20 km bolo vidieť, že ten horizont nie je rovný, ale proste, že je zaoblený, že musíme si ale uvedomiť, že to nie je žiadna malá modrá gulička, ako sa o nej hovorí. Ono v rámci vesmírnych rozmerov je to malá modrá gulička, ale v rámci našich vesmírnych letov je to obrovská guľa, pretože keď si predstavíme, že priemer Zeme je zhruba 12 600 km a my sme lietali asi 350 alebo 400 km nad ňou, takže to sme sa len jak tenká škrupinka vajca tesne ponad povrch v úvodzovkách plácali. A takisto z tej výšky vie vidieť, že tá atmosféra, ktorá nás udržuje pri živote, pretože nám umožňuje dýchať, umožňuje nám žiť na tejto Zemi, chráni nás pred tým škodlivým kozmickým žiarením, že tu si ľudia myslia, že ono to siaha do 100 km, to je ďaleko, toho vzduchu tu je dosť. Keď si vezmeme, ako som povedal, ten priemer Zeme a že do 100 km je tá atmosféra, tak je to len taká tenulilinká stužka, naozaj tenučká stužka, ktorú sme vždy videli pri východe a západe slnka, keď to slnko vychádzalo spoza horizontu, fakt len ako tenkú škrupinku vajca a si musíme uvedomiť, že do tých 100 metrov tá atmosféra nie je taká istá ako tu, tá atmosféra je dýchateľná a použiteľná len v malých blízkostiach u Zeme. Pre ilustráciu môžem povedať, už na výške 5 km je ten tlak atmosférický o 50% nižší a tým pádom aj množstvo kyslíka v tom vzduchu je o 50% nižšia. A to už nevrajme o nejakých tých výškach nad 10 km alebo nebodaj na tých výškach, kde tá atmosféra končí, to znamená okolo 100 km. Tam už sú to len jednotlivé molekuly toho vzduchu. Ďakujem. A posledná otázka. Máte ešte nejaký odkaz pre študentov alebo deti celkovo, ktorých zaujíma leto vesmíru?
Tak samozrejme, ako som už spomínal v tých svojich predchádzajúcich veciach, že súčasné možnosti sú oveľa širšie. Najskôr sa dostať do toho v úvodzovkách vesmírneho priemyslu, to znamená či už ako vedec, výskumník, technik, inžinier a podobne, alebo odborník, vedec pre rôzne určité oblasti. Takže kto sa chce zapojiť do týchto oblastí, tie možnosti sú oveľa širšie, ako to bolo v tom mojom období pred tými 25 rokmi. Už sa tomu začína prispôsobovať aj naše školstvo, už aj stredné školy a určite vysoké školy, univerzity, akadémie začínajú prispôsobovať svoje študijné programy tejto oblasti. Už to nie je len tá astronómia, ktorá sa študuje stovky rokov, ale už začínajú do svojich študijných programov zavádzať také veci ako vesmírne technológie, vesmírne inžinierstvo a podobne. Takže už v súčasnosti majú ľudia možnosť aj tu na Slovensku začať študovať tieto programy a tie možnosti uplatnenia v súčasnosti, keďže máme otvorené hranice, ľudia môžu cestovať po celej Európe, po celom svete, môžu študovať kdekoľvek a hlavne môžu pracovať kdekoľvek. Takže v podstate tá možnosť uplatnenia pre vás, mladých ľudí, je neobmedzená, len treba, ako som povedal, na sebe pracovať, učiť sa, študovať jazyky a byť špičkovým odborníkom v tej danej konkrétnej oblasti a praktické uplatnenie určite nájdete. Dobre, tak ďakujem veľmi za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. A myslím, že tieto otázky budú veľmi veľa ľudí zaujímať, keďže aj veľa z nich bolo aj našich študentov. Tak, super, tak dúfam, že im to niečo dá. Áno, ďakujeme.